Príjemný dobrý večer, milé dámy, vážení páni. Pri tónoch Jarkovej skladby pred polnocou srdečne vítam priaznicov jazzu, priateľov, hudobných priateľov aj kolegov. A dovolte mi, aby som sa predstavil, moje meno je Michal Domonkoš a mám tu česť, aby som vás dnešným večerom sprevádzal. V prvom rade ďakujem primátorovi mesta, pánovi inžinierovi Martinovi Tomčánimu, ktorý tento projekt podporuje a nezabúda, že takýto jazzový umelec žil v meste Sereď. Žiaľ, dnes sa nemohol zúčastniť a samozrejme ďakujeme za spoluprácu aj Domu kultúry Sereď, riaditeľovi Františkovi Čavojskému, ktorý sa snaží každoročne podporiť tento projekt plný hudby a milej spomienky na tak skvelého muzikanta, akým Jarko Červenka bol. Teraz by som ale rád pozval na pódium zástupcu primátora, pána Ľubomíra Veselického, aby povedal pár slov k tomuto projektu, ktorý mesto každoročne podporuje. Poprosím potlesk. Pán Veselický, príjemný dobrý večer. Ja vám odozdám mikrofón a skúste aspoň skrátke sa prihovoriť prítomným tu v sále. Ďakujem. Takisto príjemný dobrý večer vám želám všetkým. A skladba bola nádherná. Legendy vznikajú, legendy odchádzajú. Ako som sa na plakáte dočítal, pre odchádza aj ďalšia Dixielandová legenda. V zápäti mi ju ale kapelník vyvrátil, že to vôbec nie je tak. Ja už som mal pripravenú rozlúčkovú reč. Ale som veľmi potešený, že môžem povedať, odchádzajú možno dnes po koncerte domov, ale určite sa s nimi ešte stretneme. Projekt, ktorý práve sledujeme, predstavenie, prináša vždy so sebou aj nových mladých umelcov. A to sú tie štartovacie čiary, o ktorých som hovoril, to sú tie legendy, ktoré vznikajú. A teraz, dnešný večer, budeme mať možnosť porovnať, čo nám krásneho tu vzniká, čo krásneho tu ostáva a na čo všetko ešte budeme všetci veľmi, veľmi dlho spomínať. Príjemný zážitok vám želám. Ďakujem za úvodné slova Ľubomíra Veselického. Ja už nemám asi čo dodať. Začal by som s krátkou sumarizáciou Jarka Červenku. Tí, ktorí ho nepoznáte, pevne verím, že tu takí ľudia ani nie sú. Jarko bol slovenský jazzový klarinetista, saxofonista, skladateľ, hudobný aranžér, pedagóg, učil na základnej umeleckej škole v Seredi, neskôr bol riaditeľom, ďalej bol riaditeľom základnej umeleckej školy v meste Vrbové, bol pedagógom na súkromnom konzervatóriu v Topolčanoch, kde vyučoval klarinet aj saxofón, bol ďalej pedagógom aj na VŠMU, prednášal dejiny a históriu jazzu, neskôr bol samostatný jazzový umelec. Hral na ústnu harmoniku, teraz dobre počúvajte, už vo svojich 4 rokoch. Hral na chromatický gombikový akordeón už ako 14-ročný. Vtedy už hral v známom Ali Jazz Bande, kde robil všetky aranžmá, neskôr na klarinete, na saxofóne. Vyštudoval hru na klarinete na konzervatóriu, neskôr na VŠMU v Bratislave pod vedením profesora Rožu. Ale teraz sa blížime už k prvému účinkujúcemu dnešný večer, pretože tak ako spomínal pán Veselický, nie je to len o slove, ale aj o tých hudobných vložkách. Takže jeho vnučkou je Natália Košová. Jarko sa jej venoval od jej 5 rokov. Natália hrala na zobcovú flautu, neskôr na klarinet. Po jeho smrti Natálka pokračovala hrou na klarinet u profesora Petra Drličku na konzervatóriu v Bratislave. Natália vyštudovala konzervatórium v Bratislave, herectvo a spev. Z množstva ocenení, na ktoré som sa jej pýtal ešte pred vystúpením, by som rád a vyzdvihol ocenenie s názvom Muzikálová hviezda, kde vyhrala niekoľkokrát za sebou prvé, druhé aj tretie miesto. Ďalšie ocenenie má s piesňou z muzikálu Carmen,
a v súčasnosti pripravuje muzikál Bedári na Novej scéne. Takže ja poprosím veľký potlesk pre Natáliu Košovú. Príjemný dobrý večer. Som ráda, že sme sa tu zišli v takom hojnom počte. Naozaj som milo prekvapená, že nás je tu tak veľa. No a ja by som to zbytočne nezdržovala, na slovo je tu moderátor. Zaspievam vám niekoľko pesničiek a tou prvou by teda bola At Last od Epi James.
Ain't she nice? Look, the ones with eyes. Now I just
Ďakujeme pekne, to bola skladba Savoy Blues. A pokračujeme ďalšou skladbou. Vilko si tam dá nejakú vodičku. Vodičku. A môžeš ísť Shake of Arabia. Me, because I don't care.
Away.
Nobody, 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 nob
Neboli úžasní, boli, pokračujte v tom podlesku, prosím. Ja by som dneska tiež mám plné ruky mikrofónu. Všetká, že v robote som nikdy nedostal aspoň to nesť.